Jak tu těší v hustém chládku po háji chodiť. Včil si korenky hledať, lesné včil stromky obírať a včil zas, keď sa večer chýlí, o zahrádku sa píliť a skropovať vedenú ze stoku hrádky blahú. Jak madové sa tu včelky rojá a plný slaďunků oblupujú skrýťa i nosá domov. Plenovú nad zrostlinu horča, slavka je dobrotivá, útle nad jahňata tichšá, nad hrdlice hája. Stále bojuj ze sebou, buď nad žádosťami víťaz a slavný v nebesách, tak si dosáhni venec. Neb zdáliš to život šťastný, keď ze človekom bezúzdná žádosť, jak more búrka metá. Zdáš to život šťastný, širokú nad krajinami vládu mávať, i stále braňů pod moc uvádzať iné, zvíťazením píšné ukládať rozkazy králom. Toto tu píšem s povázanou rukou, aj keď vím, že aj tým uškodím a už mi aj začína strnať. Pred 3 dní jsem myslel, že mě už v noci šlak porazí. Tak husto sa mi krv do hlavy tiskla. Nemeškal jsem hneď na druhý deň dať otvoriť si žilu. Tej noci mi zase krávička padla. Mal jsem z toho letéžale 30 králíkov. Podech. Všetky. Zasála sa ozimina vyvinula pod sňahami, musela sa zaorať a jačmen zasáť. 2 volky z každého páru jeden, jako si kašlu, aby len aj tí nevyvinuli. Ale psota sem, psota tam, však bol na svete Diogenes, čo v kapse mal špajzu a nocoval v súde. Chutí, jakej v ničom nenachádzam. Každé ráno mňa napíná a pod srdcem hočká, ale nič nejde ven, krem trochu čistej, slanej vodičky.